Primátor komunikuje so žiakmi škôl. Ako maturovali študenti v Hlohovci, spevák Felix Ján Tkáč koncertoval u Františkánov. Pozrite si nasledujúce správy. Študenti zo Spojenej školy na Nerudovej ulici kladli primátorovi otázky. Vieme, ako sa darilo šachistom na tradičnom memoriáli. Kresťanskí seniori zhodnotili minulý rok, čo potrápilo maturantov na testoch zo slovenského jazyka. Na odbornej prednáške sme sa dozvedeli o móde šľachticov. Talk show Holubice, dcéra a matka roka. Pôstne obdobie spríjemnila Hlohovčanom skupina Feliče. Detektív Eugen Očko hovoril deťom o dôležitosti a ochrane vody. Študenti zo Spojenej školy na Nerudovej ulici sa pýtali primátora otázky, ktoré by možno zaujímali aj vás. Mladí majú vlastný názor a mesto ho chce poznať. Zástupcovia mesta započali miniturné diskusie po stredných hlohovských školách Opýtaj sa primátora. Študenti sa pýtali a vedenie mesta odpovedalo. Na pretrase bola doprava, voľný čas a kultúra v Hlohovci. Pozrite si zostrih priamo z diskusie. Je naša škola Nerudová až po Podzámsku, kde je jednota a tam sa nachádza prechod. A ten prechod je takým veľmi akoby riskantným miestom pre chodcov, aj pre vodičov, pretože sú tam zaparkované autá, cez ktoré sa nevidíme. Že musíme vytvoriť tú parkovaciu politiku, ktorá je aj zo zákona daná. Jednoducho to parkovanie na chodníkoch postupom času skončí a my musíme vytvoriť parkovacie priestory aj pre autá. Pod Peranom 10. Boží prst sa to malo. Tak vytrhali sa tam kríky pri Peťakoch, že ako čo sa tam bude stavať. V tej blízkosti niekde by mali byť zapracované polopodzemné kontajnery. Aké plány s kultúrnym domom? Áno, máme plány, dokonca teraz robíme štúdiu, prosím na štúdiu. Tuto narodovú druhý krok bude projektová dokumentácia. Budeme vybavíme stavebné povolenie a budeme čakať na nejakú výzvu z eurofondov. Čo sa týka nejakého trávenia voľného času, kryté klzisko by bolo veľmi super. V šoporni je vytvorené také ihrisko. Tam keď si pôjdete pozrieť, tak nejak by sme to chceli spraviť. Ako naozaj predĺžiť tú funkčnosť toho klziska aj na leto. Dalo by sa to spraviť viac piknikových miest, lebo už sa tu veľmi dlho bude, že sa tu postaví, že sa tu postaví cez dva lávka. Na Šianci myslím, že máme taký priestor. A určite niečo chceme spraviť aj v Pánskej. Cyklolávka, projekt je pripravený. Tiež ho dávame na schválenie. Máme na ňom peniaze na projektovú dokumentáciu. A tú cyklolávku chceme potiahnuť od Pánskej záhrady smerom do Šulekova, tam, jak je to smetisko, jak je taký ten starý most. Cieľom mesta je aj vďaka podobným diskusiám s mladými zlepšiť podmienky pre život mládeže v Hlohovci. Ďalšia z cyklu diskusí Opýtaj sa primátora bude na Strednej odbornej škole technickej. V Hlohovci pôsobia viaceré seniorské kluby, ktorých členovia sa usilujú ostať v dobrej fyzickej i psychickej kondícii. Na výročnej schôdzi si povedali, ako sa im to darilo. Hlohovskí seniori sú aktívni aj v staršom veku. Združenie kresťanských seniorov má za sebou rok plný duchovných, rekreačných a kultúrnych podujatí. Viacero výletov sme robili do Modry, do Pezinka, Malacky, Martin a ešte nejaké iné miesta plus púte, takže radi chodia, pretože je to pre nich veľmi aj také osviežujúce do života, pretože nemusia byť sami, hlavne pre tých, čo sú opustení. Noví pribudli, ale je ich 202, takže pribudlo. Pribúdajú, lebo robíme také, myslím si, zaujímavé akcie naozaj. A v roku 1995 vzniklo v Bratislave to, tá základňa celoslovenské a o dva roky neskôr tu v Hlohovci. Ja som od roku 2002 bola už členkou, ktorý sa mi veľmi páčilo, keď chodil dôstojný pán teraz nitriansky biskup Janák. On veľmi dobre prednášky robil zo Svätej zeme. My sme tu rok, my vlastne sme meskáča Šulekovo, zo Šulekova je náš členie no aj 15. Tá solidnosť aj tých členov medzi sebou, to trošku tak priťahuje.
Kresťanskí seniori úzko spolupracujú s farnosťou i mestom. Svetový deň seniorov, alebo potom výročný deň patronky seniorov tu v Lohovci, kresťanských seniorov, blahoslavenej sestry Zdenky, ktorej aj prvostupňové relikvie máme v našom kostole. Posledný, vždy štvrtý pondelok v mesiaci mávame svetú omšu alebo minimálne pobožnosť ku cti blahoslavenej sestry Zdenky. Robíme spoluprácu nielen formou stretávania sa, ale aj formou dotácií, kde mesto udeluje dotácie tomuto združeniu a aj z fondu primátora dostávajú každoročne 300 eur. Na výročnej schôdzi sme stretli pani Máriu Grznárovú, riaditeľku domova sociálnych služieb pre deti a dospelých v Pastuchove. Kedysi tá spolupráca spočívala v tom, že nám zabezpečovali títo seniori oblečenie pre naše deti a radi by sme takisto aj my, keďže aj my máme veľa aktivít, nejakým spôsobom našli to prepojenie, vonku sa stretávať. No a potom zase pri príležitosti napríklad mesiaca úcty starším niečo vymysleli. Vedenie kresťanských seniorov pozýva skôr narodených pridať sa k ním a najbližšie absolvovať napríklad púť na Svätý kopeček v Českej Olomouci. Zmaturovali by ste? Končiace ročníky stredných škôl absolvovali písomnú časť maturít. Išli sme medzi študentov a dozvedeli sme sa, čo ich na maturite potrápilo. Vedeli by ste odpovedať? Maturanti majú za sebou prvú časť skúšky dospelosti, písomný test zo slovenského jazyka. Keď sa človek pripravuje, tak sa to dá. Robila som si aj cvičné testy. Niektoré mi od tohto prišli ľahšie, ale niektoré aj ťažšie. Tento rok si myslím, že asi najhoršie zo všetkých testov, čo som robila. To čítanie s porozumením, to mi trošku dalo problém. Aké diela tam boli povinné, čo ste museli? Drak sa vrácia a Kým koho dnes zaspieva. Ja som čakala, že to bude ťažšie. Strašne veľké stresy som mal, ale myslím si, že som to zvládol. Väčšina študentov sa pozastavila pri otázke, ako sa povie gramaticky správne obyvateľ Prahy. Nedal som radšej nič. Ja som dala, že Pražák. Pražák, ale to je asi po česky. Pražiak. Vedeli by odpovede na tieto maturitné otázky Hlohovčania? Poďme sa spýtať. Obyvateľ Prahy? No Pražák. Ja si myslím, že asi Pražan. Pražák. Pražan. Ešte ste nemali maturitu? Nie, chvála Bohu. A kedy bude? Dva roky, ja mám ešte 2 roky, takže ja mám času sa učiť obyvateľa Prahy. Obyvateľ hlavného mesta Českej republiky, teda Prahy, je Pražan, pretože tá koncovka ak v slove Pražák sa používa pre nespisovnú vrstu slovného jazyka. Ktorá otázka bola pre teba taká zaujímavá, netradičná? Kde sme mali určiť, podľa akého vzoru sa skloňuje skriptórium? Neviem. Vysvedčenie? Mesto? Skriptórium, to skriptórium, no neviem. Asi podľa vzoru stroj, nie. Vysvedčenie? Slovo cudzieho pôvodu sa určuje jeho skloňovací vzor podľa zakončenia, čiže ako múzeum, gymnázium, skriptórium, podľa vzoru mesto. Mali sme tam tú ruky boskávam, milá pani, a mali sme povedať, že čo bolo vlastne za tým pozdravom, ktorý bol oddelený čiarkou. A niektorí z nás si myslia, že to je prístavok. Doplnok teda, už si nespomínam poriadne. Však to je oslovenie, milá pani, a vetný člen, podmet a prísudok. Podľa môjho názoru by mal ísť o vetný základ jednočlennej vety, ak berieme za samostatný celok práve tú druhú časť tejto vety, teda to oslovenie milá pani. Po teste čakali maturantov slohové témy. Charakteristika aký pán, taký pes. Rozprávanie pripadala som si ako v počítačovej hre. Úvaha, dobro a zlo sú v každom človeku. A slávnostný prejav študenta pri príležitosti návštevy partnerskej školy. Dobrí hráči tvrdia, že šach je niekedy náročnejšia hra ako tá, v ktorej musíte aktívne zapájať pohybový aparát. Niekoľkohodinové sústredenie, rozmýšľanie nad svojimi a tiež súperovými ťahmi vie spáliť veľa kalórií. Ako sa darilo šachistom na tradičnom memoriáli? Po smrti Ferdinanda Bišťu sa hlohovskí nadšenci šachu rozhodli pokračovať v jeho šľapajách a viesť mládež i naďalej k tejto kráľovskej hre. V marci si dali partičku na jeho memoriáli hráči z rôznych kútov Slovenska. Pán Bišťo bol tréner mládeže, ktorý mal veľmi dobré výsledky z mládežou. V podstate tí hráči, ktorí sú tu okolo ročníka 80, to sú vlastne jeho odchovanci, s tým, že jeho dorastenci získali aj titul majstra Slovenska, dorasteneckej lige
a bol to veľmi úspešný tréner. Organizujeme ho pre deti a mládež, turnaj A do 14 rokov a turnaj B zase staršie deti, mládež a sprievod, tréneri, prípadne ďalší dospelí šachisti, ktorí si chcú zahrať, tak sem prišli z Prievidze, z Bratislavy, z Nitry, dokonca zo Žiliny. Veľa hráčov je tu samozrejme domácich, Lhovčanov. Takisto tu máme hráčov z Trnavy, Modranky. Cieľom šachu je dať šahmat, čiže napadnúť kráľa tak, aby už nemal žiadneho úniku. To sa väčšinou snažím dať a to buď tak, že útočím, alebo sa snažím získavať kvalitu, čiže figurky vyhadzovať, tak aby som mal vyhratú koncovku. Stratégia. A v prvom rade dobrý človek, až potom dobrý šachista. Hlavne tuhé, silné a rýchle rozmýšľanie. Taký šachista potrebuje aj hlavne kľud pri rozmýšľaní a dobré prostredie, ktoré tu je. V prvom rade musí byť človek asi trpezlivý, lebo tie šachy sa naozaj hrávajú dlhý čas. Musí sa vedieť rozhodovať, lebo má veľa možností v partii, takže musí si vedieť vybrať možnosti a veľa týchto vecí potom človek využije aj v praktickom živote. K získaniu putovného pohára Ferdinanda Bišču má najbližšie Vlado Škreňo, ktorého najdlhší zápas v živote trval 8,5 hodiny. Pohár však ešte nik nezískal, nakoľko jeho výherca musí dosiahnuť 5 výhier jednotlivých ročníkov za sebou. Víťazi 12. ročníka však neostali na prázdno. Zlaté medaily si nesú domov Bianka Macáková z Bratislavy a Miroslav Bielik z Topolčian. Ako sa kedysi obliekali šľachtici v Uhorsku? O ich životnom štýle a dobovej móde rozprávala odborníčka z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied Tunde Lendelová v Mestskej knižnici. Za čas uhorská šľachtické rody Turzovci a Esterháziovci pôsobili aj v Hlohovci, kedy si sa premávali aj takto oblečení po Hlohovskom zámku, pri portrétovaní a na slavnostiach. Vyznačovala sa práve tou obrovskou zdobnosťou, drahými textíliami, z ktorých boli tieto odevy ušité, rôzne šnúrovania, zlaté, strieborné bogláre, čipky a drahokami, perly a ďalšia vec boli tie látky, ktoré boli naozaj veľmi drahé, väčšinou to boli dovážané buď z západnej Európy, alebo veľmi často aj práve z Osmanskej ríše a vyznačovali sa práve takou jemnosťou, boli to brokáty, zamaty, ktoré boli vyšívané rôznymi zlatými, striebornými niťami, takže boli naozaj veľmi drahé, ale boli aj teda ťažké. No a samozrejme potom boli tie ľahšie látky na letné oblečenie. Make-up sa do 17. storočia na šľachtických dvoroch na našom území ešte nenosil. Bol považovaný za znak ľahkých žien. Až v 18. storočí, a to už máme aj účty, ktoré nám hovoria o tom, jak si dámy kupovali rôzne bielidlá, ktorými si natierali tvár, to bolo už vlastne tá rokoková móda. V tom 16. 17. storočí používali sa podľa receptárov, ktoré tiež máme zachované, rôzne také prikrašľovanie, hlavne také, že líčka trošku, aby boli červenšie, lebo to bolo takým znakom zdravia. A čo účesy v 16. a 17. storočí? Muži v tomto období preferovali frizúry, ktoré si odpozerali od svojho úhlavného nepriateľa, od Turkov. A dnes môžeme vidieť u mnohých mladých mužov tiež tento typ účesu, teda vyholenú hlavu a na vrchu trošku nejakú čuprinu vlasov. A potom samozrejme brady, fúzy. To bolo znakom ženatého muža. Väčšinou tie ženy mali vlasy veľmi striedmo stiahnuté a väčšinou boli skryté pod určitou pokrývkou hlavy, buď pod vydaté ženy pod tým čepcom. Slobodné dievčatá mali nejaké tie party na hlave, ktoré boli veľmi zdobené s kvetmi, s drahokamami a perlami. Zamestnávali turecké otrokyne a tie turecké zajatkyne česali tie naše dievky, pretože tam boli tiež nejak v tom veľmi zručné. Hygienu pánstvo už riešilo v prvých kúpeľniach či mestských kúpeľoch. Na umývanie používali šľachtici dovážané mydlá z Turecka. Príhody zo života, ale aj kariérna cesta. To a oveľa viac povedala Eva Holubová so svojou dcérou v talk show, s ktorou v rámci ich turné prišli aj do Hlohovca. Začiatok marca patril v kine Úsmev návšteve z Čiech. Zastávku svojho turné si tu urobili Eva Holubová a jej dcéra Karolína,
z ich talk show Holubice, dcera a matka roka. V sobotu 2. marca sme mali u nás v kine Úsmev. Taký príjemný večer prišli Holubice, Eva Holubová s jej dcerou Karolínou. No a celý večer sa dnieslo v takom príjemnom, vtipnom štýle. Boli to rozhovory medzi matkou a dcerou a dokonca ešte aj návštevníci pri vstupe do kina mali možnosť napísať na papierík otázku a v priebehu večera sa vlastne jej dcera pani Evy Holubovej na to pýtala. Takže ľudia mohli byť aj zapojení priamo do deja talk show. Vtipné príhody, kariérne vzostupy či osobné pošmyknutia. To a mnoho ďalšieho prezradila herečka divákom s moderatorskou pomocou svojej céry. Tá okrem toho pridala aj svoj pohľad na jednotlivé situácie. Zaujímavých hostí si nenechalo ujsť mnoho Hlohočanov. Pani Evu Holubovú mám veľmi rada. Vo všetkých tých českých komédiách sa veľmi teším, keď vystupuje. Zdá sa veľmi prirodzená, tak som zvedavá, že či naozaj je v skutočnosti taká je. A teším sa, že nejaká kultúra zase. Máme veľmi radi túto herečku a očakávame, že sa dobre zasmejeme, zabavíme, oddychneme si. Prišli sme na vystúpenie Holubovej, pretože ju máme veľmi radi ako herečku. A ešte sme nikdy na ňu neboli, tak sme plní očakávania. Sme sa prišli zabaviť a dúfam, že to bude stať za to. Ak ste toto podujatie zmeškali, nezúfajte. Po Hlohovci má talk show ešte niekoľko ďalších zastávok v rôznych slovenských mestách. Slovenský rímskokatolícky kňaz, misionár, spevák a skladateľ Felix Ján Tkáč s kapelou Feliče prišiel do Hlohovca spríjemniť pôstne obdobie. Počas 4. pôstnej nedele sa vo františkánskom kláštore konal koncert hudobnej skupiny Feliče. Jej vedúcou osobnosťou je katolícky duchovný Felix Ján Tkáč, umeleckým menom Feliče. Spevák a textár kapucín Felix Ján Tkáč patrí k legendám slovenského gospelu. Spolu s kapelou priniesol do nášho mesta kultúrne podujatie, na ktoré prišli nielen veriaci, ale aj takí, ktorých oslovila jeho tvorba. K Felixa už poznám dlhé roky a jeho brata Ondreja. A vlastne aj tým, že sú vlastne z františkánskej rodiny, sú oni kapucíni a my tu máme bratov františkánov, tiež navzájom sa poznajú a ma asi tak pred 3 mesiacmi oslovili, že robia takú šnúru koncertov, takýchto pôstnych, a kde majú vlastne aj tie svoje piesne, ktoré sú veľmi hlboké, nakoľko je aj misionárom Božieho milosrdenstva, sám robí misie, tak vlastne vybral také piesne, ktoré budú aj v tejto pôstnej dobe a naozaj také plné zamyslenia aj práve na týmto pôstnym obdobím. Budem hovoriť aj nejaké slovo k tomu, takže aj v rámci pôstu to bude na povzbudenie. A texty majú všetky veľmi hlboký zmysel. Tak texty si vyberám, pretože ich neskladám. A vyberám si od viacerých autorov. Chceme stráviť tento pôstny čas s takou duchovnou piesňou a hudbou. Prišiel sa, lebo v tomto postnom čase v podstate je veľmi pekné, že naši bratia františkáni sa podujali na organizáciu nejakého takéhoto koncertu a Feliče je známa kapela v podstate v kresťanskom svete na Slovensku u nás, takže podporiť ich a pozrieť trošku, čo majú nové, čo nám zahrajú. Občas blúdim ako zbeh, no je mi v petáre zahadí. Felix Ján Tkáč so svojou kapelou pripravuje aj viacero noviniek. Jeho fanúšikovia sa tak môžu tešiť na ďalšie skladby, ktorých texty sú plné hlbokých myšlienok a lásky k Bohu. Teraz práve mám rozrobených asi 6 pesničiek, ale ja robím len melódiu a potom už zvyšok urobia hudobníci, celý aranž a všetko, takže v podstate sú skoro spoluautori tí, ktorí to so mnou skladajú. Piesne doplnené improvizovaným rozprávaním Feličeho vyzneli ako podujatie v uvoľnenej priateľskej atmosfére a návštevníkom koncertu spríjemnili tieto požehnané dni pôstu. Však jeden anílik. Životné prostredie treba chrániť, o tom dobre vedia aj herci Neva divadla. Poznatky o ochrane vody a jej šetrení priblížili deťom prostredníctvom divadelného predstavenia. Počas 1. marcového víkendu navštívil Empírove divadlo detektív Eugen Očko. Rozprávku s rovnomenným názvom, ktorá mala deti aj niečo naučiť, prišli do Hlohovca zahrať herci Neva divadla. Budeme hrať Eugena, detektíva. Je to vlastne detektívna rozprávka. Budeme hľadať Vodovedu, ktorá je vlastne vzácna kniha, kde sú všetky informácie o vode.
a bolo by to veľmi zlé, keby sa dostala do zlých rúk. Takže dúfame, že náš detektív je natoľko schopný, aby ju našiel. Vodoveda tu nie je. Čože? Ale veď vodoveda je najvzácnejšia kniha pod hladinou a obsahuje všetky informácie o vode. Hej, obsahuje informácie, ako sa o vodu starať, ale aj informácie, ktoré by vodu a svet okolo nás mohli zničiť. Čože, ale takýto podvodníček, myslíte, že by jemu na niečo bola najvzácnejšia kniha pod hladinou? Predstavenie vzniklo na motívy knihy Vincent, kde sme sa inšpirovali, lebo je zaujímavo napísané a ponúka rôzne odkazy, či už akože na tie témy. Povedali sme si, že je to dôležité rozprávať o týchto témach, o vode, o enviro téme a možno už edukovať od malých detí, aby už to spolo v nich štepené a aby s tým rástli ďalej. Čiže preto sme sa rozhodli priniesť aj takúto tému do divadla. Predstavenie o podmorskom svete malo nielen zábavnú, ale najmä edukatívnu formu. Herci pomocou rôznych zvieratiek a knižky pomenovanej Vodoveda vysvetlili deťom hravou formou, aká je pre nás voda dôležitá a že ňou nesmieme plýtvať. A vy, nezabúdaj. Voda je dôležitá, tak ako príroda. A keby bolo najhoršie, nezabudnite sa obrátiť na detektíva Eugena Očka. Som tu k vašim službám. A ty si to zobrala z divadielka, nejakú myšlienku alebo tak? Áno, že máme šetriť vodu. A čo ti páčilo najviac na divadielku? Asi ten detektív, keď hľadal tú knihu. Zapamätal som si, že tam bola čajka, ryba, Eugen Očko, potom jeden taký, čo tam rozhadoval odpadky a taká nejaká kniha vodometa. Že tam boli tie koníky. Vodné koníky tam boli? Uh-huh. A to sa ti páčilo najviac? Áno. Počas predstavenia deti odpovedali hercom na rozličné otázky a po jeho skončení sa mohli s nimi a bábkami odfotografovať. Z divadla si tak okrem zážitku a nových vedomostí odniesli aj peknú spomienku. Pozývame vás na hudobno-zábavné podujatie Gala Večer v utorok 19.3. o 18.30 v kine Úsmev. Vo štvrtok 21. marca o 18. hodine si nenechajte v Empirovom divadle ujsť komédiu s pesničkami s názvom Klimaktérium. A čo? Cez víkend v Mestskej hale na Zábraní budú lukostrelci strieľať o titul majstra Slovenska. V nedeľu 24. marca sa o 13. milovníci cyklistiky stretávajú pri železničnej stanici v Hlohovci. Cyklisti z okolia Hlohovca vás pozývajú pridať sa na cyklojazdu Vážsky prolog Hlohovec Piešťany. Na kvetnú nedeľu 24. marca spoločne privítame jar na dvoch miestach. Prvá časť podujatia sa začne o 11.30 pred kostolom v Šulekove, druhá sa uskutoční o 15.30 pred informačným centrom na námestí svätého Michala v Hlohovci. Viac informácií na www.hlohovec.sk a na www.kultura.hlohovec.sk. To bol záver dnešného spravodajstva. Každú nepárnu hodinu si môžete pozrieť diskusiu s výtvarníkom Jozefom Kriudom. Pripomínam, že Hlohovskú televíziu si môžete naladiť na 41. kanáli DVB-T a v káblových rozvodoch. UPC poskytuje vysielanie Hlohovskej televízie na novej pozícii číslo 570. Prajem vám úspešný týždeň. Dovidenia.